Skúsiť, do čoho by si teraz investoval? Ja osobne asi do ničoho. Jo, asi do ničoho by som neinvestoval. Ježiš! Oh my god! Oh my fucking god, ja som nevedel, že už sa mi ukáže obrazok. Ja som myslel, že ešte zapne SharePlay a že sa budem pripájať, ale ty si dal share screen. Ty kokos, čo ti dáva? Tak, to bol rýchly stats reveal podľa mňa. Ty kokos. Tak to môže byť, no. WTF bro, koľko stojí Ribery teraz inak? Nejak 3,6 mega možno? Niečo také?